dnešný deň. Vďaka Ježiš, s tebou prežiť ho chcem. Vďaka Ježiš, že mi lásku dávaš, volám Abba. Som slobodné dieťa, smiem pred Boha prísť. On zmazal môj úpis a nik ho neobnoví. Som slobodné dieťa, smiem pred Boha prísť. On zmazal môj úpis a nik ho neobnoví. Môžem sa blázniť pred svojím Pánom, môžem ho chváliť, je kráľom kráľov. Nemusím čakať na zvláštnu chvíľu, sľúbil, že príde, ak dvaja sa zídu. Môžem sa blázniť. Tichý deň vôkol nás, iba tiene tajných milencov. Svet už má z toho strach, kam sa rúti doba veľkých snov. Láka nás čaroslov, vraj sa každý stane milionár. Tichý hlas znie tmou, kto sa chytí, navždy stratí tvár. Nám stačí kúsok tvojich slov, nemusieť skrývať sa do snov. Nám stačí kúsok srdca mať, nechaj ma rád. Pripraviť sa, pozor, teraz. Stop! Dobre, takže na začiatok by som sa chcela spýtať, ako sa vám dnes páčilo toto stretnutie? No zatiaľ tie pocity sú krásne, aj cesta sem bola super, aj zatiaľ stretnutie s ľuďmi a na koncerte sme si to užili, takže veľmi pekne. S fanúšikmi ste spokojní? Jasné, úplne, perfektné publikum. Takže zajtra, keď máme Valentína, chcel by som sa opýtať, ako tento sviatok prežívate? Ja nikdy nejak zvlášť moc nie, lebo ja som taký spontánny romantik, že mňa, keď to napadne, tak vtedy mám Valentína, ale som rád, že takéto niečo je, lebo kresťania, ak sa tomu pridajú, tak môže to byť taký signál pre okolitú spoločnosť a svet, že kresťania si vážia toho vzťahu muža a ženy v tom manželskom zväzku a je to veľmi vzácne, a keď tí kresťania budú hrdí na seba, že žijú v takýchto zväzkoch, že to manželstvo nie je strašiak, ale že to je niečo veľmi také hodnotné pre tú rodinu. Takže som rád, že sa do toho zapájajú aj kresťania. A kupujete nejaký špeciálny darček svojej manželke a dcere? Nie, nenapadlo ma, ale inšpirujete ma, takže možno, že aj ja. A nejaká taká možno pekná príhoda z tohto sviatku? No, ako som už povedal, že moc som to zatiaľ doteraz nepraktizoval, konkrétne na nejaký deň, ale teraz tuším beží aj tento týždeň, Národný týždeň manželstva a do toho som sa projektu tiež zapojil a je to úžasná vec, kde by som chcel, ja som si tak povedal, že v noci máme jedno polročné bábätko doma naše, tak začal som ho v noci nosiť manželke, aby nemusela ona vstávať do postielky a brať si ho, tak ho nosím ja, ale tak to považujem za takú, ani nie, že nejaký prejav
na nejaké obdobie, ale tak toto dúfam, že mi zostane dlhšie. Takže snažíte sa manželke vyznávať vždy lásku, áno? Určite, určite áno.